Milé dámy a páni, vážení občania Slovenskej republiky, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii. Dnešnou témou je bezprávny stav štátu, nášho Slovenska. 4 roky som v Národnej rade Slovenskej republiky apelovala na vládu, aby riešila bezprávny stav na Slovensku. Dnes nastal čas demonštratívne predložiť konkrétny dôkaz, lebo je jasné, že vláda jednej strany to nechcela a ani nechce vyriešiť. Ukážeme na prípade dvojdetnej mamičky, ktorá bola totálne bezmocná pri boji s úradnou mašinériou bezprávneho štátu. Predtým však dovolte malú pripomienku. Navrhovala som v parlamente založiť komisiu na riešenie stavov bezprávia. Nenašla som žiadneho kolegu, poslanca, ktorý by bol ochotný podporiť takúto iniciatívu. Navrhovala som konkrétne riešenia jednotlivých stavov formou interpelácií adresovaných členom vlády, všetko márne. Nakoniec až posledný rok tejto vlády sa ukázala akási pseudoochota ministra školstva Draxlera, ktorý vytvoril ombudsmana pre školstvo. Nedávno sme počuli v médiách, že školský ombudsman dostal cirka 600 podaní proti psychickému teroru. Sťažovali sa učitelia na riaditeľov škôl, ale keď som predložila vláde návrh na spôsob riešenia už v roku 2012, nikto ma neakceptoval. Úmyselne ma nepočuli a nereagovali. Dnes, po 4 rokoch, skonštatovali to, čo som ja uviedla už v roku 2012, že na Slovensku prebieha skrytý psychický teror na pracoviskách. Ich 600 prípadov v školstve a našich zistených 735 prípadov nielen v školstve je dohromady 1335 prípadov. A to je stále iba špička ľadovca. My vieme, ako tento stav budeme riešiť. Vieme, čo budeme robiť, aby sa stav napravil. Preto voľte mňa a mojich spolupracovníkov na listine číslo 2, priama demokracia. Naše osobné čísla sú 1, 5, 8 a 12. Moje číslo je jednotka. Prosíme vás, pozorne počúvajte, čo vám dnes povie pani matka, pani Mariana Lukáč. Predtým si však ešte vypočujte mojich spolupracovníkov, pani doktorku Uhlárikovú a pána doktora Urbana. Nech sa páči, odovzdám slovo pani doktorke Uhlárikovej. Ďakujem. Vážení prítomní, vážení občania Slovenska, chcem poukázať na stav v školstve. Učiteľ sa neochráni pri krivom obvinení v pracovnom procese. Proti penalizácii zo strany vedeniu školy je úplne bezmocný, aj keď sa jedná o krivé obvinenie. Učiteľ nemá ochranu ani na súde, lebo musí dokazovať on sám, že mu bolo ublížené. Odborne sa tomu hovorí, ťarcha dokazovania je na poškodenom. Na druhej strane, riaditeľ si zavolá svedkov proti tomuto učiteľovi priamo z pracoviska. A títo svedkovia sú všetci submisívni a zo strachu poslušní, preto odprisahajú súdu všetko, čo chce psychický tyran riaditeľ. Príkladom je aj pán Žarnaj, ktorému sme vypracovali žalobu na okresnú prokuratúru. Ale on s tou žalobou neúspel ani teraz, keď Národný kontrolný úrad odhalil oprávnenosť jeho žaloby. Iný príklad. Rodičia a žiaci môžu krivo obviniť učiteľa a nikto mu nepomôže. Je nespravodlivo penalizovaný, čo je totálne bezprávie. Cieľom našej demonštratívnej tlačovky nie je vymenovanie všetkých prípadov, s ktorými sme sa zaoberali, ale upozornenie na ľadovec, ktorého vrchol je viditeľný na 1300 prípadoch. Je to skutočne len vrchol neviditeľnej pyramídy zla. Školstvo a zdravotníctvo sú prehnité rezorty. Sú prešpikované psychickými útokmi a s bezprávnym stavom všetkých radových zamestnancov. Výsledkom bezprávneho stavu štátu je priame ohrozenie života občana. My vieme, ako to vyriešime, preto nás voľte na listine číslo 22, priama demokracia. Moje osobné číslo je 5.
A odovzdávam teraz slovo pánu doktorovi Urbanovi. Vážení prítomní a vážení občania Slovenska, chcem poukázať na stav v zdravotníctve. Poskytujem občanom Slovenska rady cez internet, robím to gratis a robím to veľmi rád. Mojím cieľom je pomoc občanom, ktorých lekári klamú. Možno klamú, možno sú nekompetentní, ale príbeh, ktorý vám rozpovie poškodená pani Mariana Lukáč, je ukážkový príklad, ako sa dá operovať 3-krát namiesto jednej operácie. Vieme všetci, prečo to tak robia. Žiaľ, stretol som sa viackrát s takýmito prípadmi, preto som sa rozhodol podporiť medializáciu prípadu pani Mariany Lukáč. Pani Lukáč bola operovaná opakovane na jednej gynekologickej klinike, kde jej síce našli sonograficky a magnetoskenom tumor v malej panve, ale jej osobne povedali, že tam nič nemá. Tvrdili to opakovane aj po 2 operáciách. Oklamal ju úrad dohľadu nad zdravotnou starostlivosťou. Nenašla oporu ani v poisťovni Dôvera, kde je poistená, a zavádzali by ju dodnes, keby sa neobrátila o pomoc k nám a k zahraničiu. Trvali sme na tom, že najmenej jeden tumor je v malej panve a že to musia operovať brušní chirurgovia, teda nie gynekológovia. Moje tvrdenie podporili aj moji priatelia lekári z Čiech, Nemecka a Rakúska. Na naše opakované rady sa nechala operovať v Prahe a hľa, vyoperovali jej 2 tumory z malej panvy. Tumory v malej panve jej utláčali dolnú časť hrubého čreva, z čoho mala pani Mariana veľké a trvalé brušné ťažkosti. O svojom stave bude referovať sama. My len pripomíname, vieme, ako ošetriť katastrofický stav 2 rezortov, sociálneho rezortu a rezortu zdravotníctva, vrátane poisťovní. Preto nás voľte na listine číslo 22 Priama demokracia. Moje číslo je 8. Teraz odovzdávam slovo našej hostke, pani bakalárke Mariane Lukáč. Povedzte prítomným a občanom Slovenska váš príbeh. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Krásny, príjemný dobrý deň prajem, dámy a páni, všetkým. Vítam vás tu u nás. Dovoľte mi, aby som sa predstavila. Lukáč Mariana, moje meno. Pochádzam z Liptovských Hrevúc, je to taká malá dedinka na Liptove. Momentálne bývam v Bratislave. Ale prejdem priamo k veci. Absolvovala som 2 odplaknuté operácie tu na Bratislave. Prvá bola na Antolskej v nemocnici. Toto som si požičala od mojich detí. Toto mi mali vyoperovať. Presne tak, ako hovoril pán doktor Urban. Stalo sa to, že rozrezali mi maternicu, pohrabkali sa vo mne, povedali, že nález tesne pred operáciou praskol a vytiekol. Žiaľ, komplikácie po operácii nedali na seba dlho čakať. Išla som zase k svojmu gynekológovi, šéfovi lekárskej komory Marianovi Kolárovi, ktorý po mojom vaginálnom a brušnom vyšetrení mi povedal, že nález, ktorý by mal byť odoperovaný, mám stále v sebe. Tak som sa opýtala, ako to je možné. On povedal, že mi zavolá. Vravím mu, pán Kolár, ja som teraz pred vami a nechcem, aby ste mi telefonoval. Ja chcem, aby ste so mnou komunikoval. Jednoducho povedané, vysačkoval ma z ordinácie. Po pár dňoch mi zavolal a oznámil mi, že konzultoval tento môj stav s doktorom Janáčom a Borovským a oznámili mi, že tento môj nález sa nachádza v hrubom čreve. A vravím, a to ste si pred operáciou neboli 100% istí, pán Kolár? On mi povedal, pani Lukáč, zle vás počujem. A položil telefón. Následne som išla na kolonoskopiu hrubého čreva, kde mi oznámili, že hrubé črevo mám čisté ako lali a išla som na CT hrubého čreva, čož dokázalo presne slova pána doktora Urbana. Tento nález sa nachádza medzi kostrčou panou a hrubým črevom. V nádeji, že mi úrad na dohľad pomôže, som sa im zverila so svojím problémom. Žiaľ, slovenská korupcia je neuveriteľná. Stalo sa to, že žiadosť mi zamietli ako neopodstatnenú. Proste nič sa nestalo. A keď som sa ich opýtala, ako to je možné, že nález v rozmere 2 tenisových loptičiek, ktorý mi mal byť vyoperovaný, mám stále v tele. Odpoveď bola asi taká typu bla, bla.
Po 2 rokoch som sa znova odhodlala na vyšetrenie a operáciu v nemocnici Hajdukova. Dostala som sa tam na doporučenie Vlasty Antalicovej. Išla som k brušnému chirurgovi Štefanovi Durtíkovi. Dúfam, že som mu neskomolila priezvisko. Vysvetlila som mu, čo sa mi stalo v nemocnici Antolská. Očividne sa všetci pobavili, ako si môže niekto zmieliť priestor a nález v rozmere 2 tenisových loptičiek. Jednoducho povedané, pobavila som ich. A následne ma objednal na kolonoskopiu, na MR-ko a na gynekológiu. S tým, že medzi tým časom, ako som bola operovaná na Antolskej a na Hajdukovej ubehli 2 roky, vznikol mi nález na maternici a na ľavom vaječníku. Takže malo by mi byť odoperované maternica s nálezom, ľavý vaječník s nálezom a nález v rozmere 2 tenisových loptičiek, ktorý sa nachádza medzi kostrčou panou a hrubým črevom. Operoval ma pán Peter Babala. Oznámil mi ešte pred operáciou, že všetko to, na čom sme sa dohodli, to je tieto veci mi odoperuje. Čo som sa trochu čudovala, lebo on je gynekológ a toto je brušná chirurgia. Ale keď povedal, že to odoperuje, že to on vie, kde je, tak som ostala ticho. Vrem, hádam, vie, čo robí. A povedala som mu, že mám už jednu jazvu na bruchu, či bude rezať cez tú istú jazvu, aby som nemala na bruchu rebrík. Povedal, že to není problém, že ma otvoria cez tú istú jazvu. Po operácii, keď mi dali dole obväz, keď ma zobudil, pán Babala povedal, že všetko to, na čom sme sa dohodli, vyoperoval. Žiaľ, dali mi dole obväz a vyostrilo sa prvé klamstvo. Zrazu na mojom bruchu mám rebrík. To je 2 jazvy nad sebou. Tak som ostala v šoku, vravím, toto mám čo? A sestrička vravíš, to máte pekné, pani Lukáč. Vravím, to je síce pekné, že to mám pekné, ale mala som mať len jednu jazvu, nie rebrík na bruchu. Potom prišiel pán Babala, povedal, vyoperované, ste v poriadku, tak mi padol kameň zo srdca, lenže čo sa stalo, prepustili ma domov, krče, problémy s vylučovaním. Proste všetko to, čo som mala pred operáciou. Jednou aj druhou nastalo znova. Išla som na vyšetrenie k pani Feriančíkovej, keďže pán Babala tam neordinoval dole na spodku. Vravím, mám takéto a takéto komplikácie. Ona povedala, dobre, poďte na gynekologickú kozu, vyšetrila ma a ja som na displeji videla moje tenisové loptičky. Ja som sa proste rozrebala, vravím, toto je veľa aj na koňa. No a zavolala obratom pánovi Babalovi, prišiel. Vraví, pýtam sa ho, čo je toto? Nález v rozmere 2 tenisových loptičiek. On vraví, to není tak, ako to vyzerá. Vravím, ako to je, keď to není tak, ako to vyzerá? Vraví, že to sa cievky a žilky, ktoré proste sa teplom, respektíve svorkami zasvorkujú po operácii. Vravím, dobré, čo s tým chcete urobiť? Tak povedal, že to urobí tak, že to len proste prestrihne, vytečí a je to vyriešený problém. Tak som si povedala, dobre, hádam, vie, o čo tam vravím si, hádam, vie, o čom hovorí. Vyšla som si na kozu, vopchal do mňa nožničky, bez umrtvenia, bez ničoho. Mi nožničkami v rozkroku poprestrihoval medzi švíky. To bolo robené na -1, bolo ma počuť určite na 10. poschodí, ktoré tam neexistuje. Proste som tak kričala od bolesti. Povedal, že ak tú bolesť nevydržím, takže prídem znovu k ním na hospitalizáciu, uspia ma a v narkóze mi to urobí. Ale keďže ja mám 2 maloleté deti, ja som povedala, nie, to zvládnem, aj keď som zjapala naozaj na široko, na ďaleko. Prestrihol, povedal, že dali mi antibiotika, príďte o pár dní na kontrolu. Prišla som, neprasklo, nevytieklo so mňa absolútne nič, urobil mi sono a moje znova tenisové loptičky boli na displeji. A vravím, vy ste babrák? Vy ste mi to zabudol vyoperovať? Vravím, nie, ja som vám vyoperoval všetko to, na čom sme sa dohodli. Vravím, určite nie, lebo toto sa nachádza medzi kostrčou panou a hrubým črevom medzi kostrčou panou a hrubým črevom. A žiaľ, nič také tu není ani v papieroch. Tak som sa ho spýtala, že čo chce teraz s tým urobiť. Tak povedal, že on teraz nevie, že príďte za pár dní, dohodol sa s pánom Martinom Sabolom a navrhli mi ďalšiu operáciu. Vravím, v žiadnom prípade nie, už som bola na 2 kvôli tomuto nálezu. A vravím, a pri toľkých klamstvách, ktoré ste mi vy sám osobne povedal, som povedala, nebudem toto riskovať. Čož samozrejme úrad pre dohľad to istil,
Doložila som potrebné doklady. Samozrejme, že nikto nepochybil, lebo to je tak skorumpované, na úrade pre dohľad až strach. Stalo sa potom to, keďže som vedela, že či chcem alebo nechcem, musím to ísť dať z tela vonku. Pardon, trošku sa mi ťažšie o tom hovorí. Sťažovala som sa naľavo napravo. Prvý bol ten úrad pre dohľad. Zametnutá odpoveď. Ministerstvo zdravotníctva. To isté, že čo s tým oni majú. Bratislavský samosprávny kraj, lekárska komora. Keďže nikde som neúspela, pripadala som si ako totálny bezmocný človek. A tak som si stiahla všetky politické strany, ktoré majú fantastické heslá v úvodzovkách, čo sa týka ich politiky. Všetky politické strany, ktoré poznáte, dámy a páni, som si doskenovala a poslala som im mail, čo sa mi stalo a že potrebujem pomoc. Dobrú, pozitívnu pomoc. Ja som to včera rátala. Z 2200 cca mailov, ktoré som poslala, mi odpovedali 10. Viete si to predstaviť? Ja som mala pocit, že pošlem x mailov a nikto mi neodpovedá, či mám pokazený počítač alebo niečo podobné. Takže stalo sa to, že vďaka pánovi Urbanovi a doktorovi Jacksonovi, ktorí mi pomáhali za pomoci pani Rytomskej dávať dokopy blog, ktorý pokiaľ máte záujem, pošlem vám to potom všetko do mailu, a ktorí mi potvrdili presne moje predpoklady, že nemal ma otvárať gynekolog, ale mal ma otvárať aj brušný chirurg. Išla som následne do Prahy. Keď som im vysvetlila, čo sa mi stalo, najskôr si mysleli, že ich chcem len rozveseliť a povedala som im celú svoju story. A povedali mi, že dobre, už ste nás pobavili, pani Lukáč, teraz nám povedzte, čo by ste od nás potrebovala. Tak som im vysvetlila, že ja som vás nechcela pobaviť, ja som vám povedala svoj príbeh a potrebujem dať vyoperovať z tela tento nález. Urobili mi kontrolné vyšetrenia, prišla som na operáciu, vysvetlili mi, že budem mať najskôr oblúk okolo pupka smerom dole k rozkroku. Potom pán Polanecký mi oznámil, že dali dokopy múdre sa hlavy, tí, čo ma budú operovať a zmení sa trošičku zmení sa postup mojej jazvy. Čo som ostala milo prekvapená, lebo s takýmto prístupom, s takýmto milým prístupom u doktorov som sa ešte nestretla po celú tú dobu, ako riešim nález v rozmere mojich 2 tenisových loptičiek. Operoval pán Polanecký priamo a s jedným nálezom si nevedel dať rady, tak privolal na pomoc pána Pavla Pavku. Pán Pavko, určite toto meno vám je veľmi známe, dávali to 2 hodiny zo mňa vonku. Operácia sa fantasticky podarila, teraz som momentálne v štádiu dávania sa dokopy, som momentálne na PNK a ešte sa pozriem, čo som vám zabudla povedať, keďže ja som to už x-krát hovorila. A snažím sa byť svojim deťom lepším príkladom, ako je tento skorumpovaný svet. Zatiaľ ďakujem pekne za slovo, môžem poprosiť o otázky. Začneme pánom doktorom Urbanom. Pani Mariana, nás by zaujímalo, ako ste sa dostala k pani poslankyni Rytomskej. To ste poslala všetkým poslancom, alebo len jej? A odpoviem na to veľmi jednoducho. Posielala som to všetkým poslancom, ktorých som našla na internetovej stránke. A koľkáti vám odpovedali? 5, s tým, že 4 povedali, prepáčte, toto ste nám poslali omylom, my s tým absolútne nič nemáme. A pani Rytomská mi oznámila, že v tejto oblasti mi vie pomôcť. Dala mi kontakt na pána doktora Axona, ktorý následne s vašou pomocou, čo som sa až neskôr dozvedela, že vy ste ten môj strážny aniel, mi pomáhali zľava správa a posúvali ma ďalej v tomto smere. To bolo v ktorom štádiu? Po prvej či po druhej operácii? To bolo po prvej operácii, takže už spolu komunikujeme rok, 3/4, 2 roky cca, keď to dobre rátam. Hej, a kedy ste mala tie úplne prvé príznaky ešte pred operáciami? Ja som si povedala, keďže mám 2 deti, že najskôr riešim svoje deti. Takže po dcere
keďže mám prvého syna, po dcere som si povedala, odrodím, odkojím a dávam sa do poriadku. Takže začali to koksy, zuby, pohybový aparát. A potom si povedala gynekológia, keďže som mala stále proste vypuklé brúško a vyzeral som ako v takom 3., 4. mesiaci tehotenstva. No a potom som šla v podstate po pôrode na kontrolu k Marianovi Kolárovi na Antolsku. A už sa to vykľúlo, že máme tento problém. A po prvej operácii, ako nehovorím, že to raz, dva, tri, pred prvou neboli nejaké komplikácie. Áno, boli, ale jak ma otvorili, proste otvorili Pandorínu skrinku a nastal obrovský problém, čo sa týka zdravotných problémov. A oni videli na nejakom sonografe tie dve loptičky? A pán Marian Kolár mi povedal, že tento nález mám v maternici. Áno, dovedol ma k pánovi doktorovi Borovskému, čo je šéf gynekológie na Antolskej. Prepáčte, ešte sa opýtam, a nenapadlo ich urobiť nejaký magnetosken pred tou prvou operáciou? Borovský povedal, že urobíme CT malej pánvy. Urobili mi CTčko. Keďže ja nie som doktor, ja som si to dala potom 2 nezávislými doktormi pozrieť a jasne bolo definované, že tieto nálezy sa nenachádzajú v maternici, ale mimo nej. A ešte vás preruším, neposlal vás nikto rovno na chirurgiu? Nie. Na brušnú chirurgiu? Nie. Tak vidíte, dámy a páni, takto vám predstavujem naše zdravotníctvo. Gynekológovia sa toho chytili a plánovali si 3 operácie namiesto toho, aby to operoval jeden chirurg. Marianka, chcete nám ešte niečo povedať? Čo by som rada dodať? Tým, že som si prešla rôznymi štádiami vyšetrení a v nemocniciach som počula rôzne príbehy. Nezdávajte sa. Ja som fakt posielala cez 2200 mailov, kým som sa dostala sem do parlamentu. Nevzdávajte sa, keď máte problém, sťažujte sa, posielajte naľavo, napravo. Raz musia sa prelomiť tieto hnusné lekárske ľady, nazvem to tak, lebo lekára samozrejme, že nechce potopiť a duplomne v takomto skorumpovanom našom Slovensku. Čo je samozrejme chyba však. Presne tak. A chcem sa opýtať, poisťovňa vám preplatí tú operáciu v Čechách? Dobrá otázka. 615 korún, dámy a páni, toto vás bude veľmi zaujímať. Minulý týždeň prišiel papier. Platila som 615 korún českých za vstupné vyšetrenie v Prahe v nemocnici a preplatili mi 4,20 eur za túto sumu. To je veľmi zaujímavý kurz, pomer českej koruny k euru. Nádhera. Čo sa týka nemocnice, čo som platila operáciu, ešte nemám vyhodnotenie. Takže pokiaľ mi dovolíte a pozvete ma na najbližšiu takúto podobnú vašu akciu, milá rada zodpoviem aj na túto otázku. Žiaľ, ešte som nedostala finančné vyrozumenie. My odporúčame pani Lukáč, aby sa doliečila až do konca, lebo pokiaľ viem, tak máte ešte komplikácie. Máte z toho všetkého, z tých opakovaných operácií nejaké nefrologické ťažkosti, takže z vás sa stáva teraz nefrologický pacient. Tým pádom pravdepodobne budete doživotne chodiť na nefrologickú ambulanciu. Čiže toto všetko by sa nakoniec malo zohľadniť v nejakom podaní na odškodnenie. Pravdepodobne si budete musieť zohnať advokáta. Neviem, či my budeme vedieť v tomto nejak pomôcť, ale samozrejme poradíme, ale rozhodne s advokátom a advokát môže pre vás aspoň odškodnenie vysúdiť. To vám navrhujeme. To by bolo fantastické, keďže po druhej odflaknutej operácii išla som za pánom Kaušicom, čo je šéf Hajdukovej. Povedala som mu, že proste stalo sa mi toto a toto, je to moja druhá odflaknutá operácia a vrajme poprosila by som nejaké odškodné, tak povedal, že to sa musí poradiť s advokátkou, vrajme, ale advokátka ma neoperovala, čo sa vy chcete radiť s advokátkou, hej?
A následne po pár dňoch som dostala list, že ma pozývajú na 3. operáciu a žiadne odškodné mi nedajú. A ja, fúha, tak to je Slovensko. A pri prvej operácii sa stalo to, jak som vedela, že proste nález je stále v tele. Išla som za Borovským, ten mi povedal, že on s tým nič nemá, keďže proste tam som bola operovaná. Išla som za pánom Sikorom, čo je najvyšší boss Antolskej. Povedala som mu, čo sa stalo, ale keďže ruka ruku mu je, dámy a páni, viete si to živo predstaviť? Povedal, že on za svojich kolegov ručí. Vrajím, dobre, tak ich si dáte potom do ohňa, tú ruku jednu alebo druhú, nechám vám to na výber. Povedala som mu, že pán Sikora, tak vám prajem to, čo mi dali vaši kolegovia, nech celý život stretávate u iných ľudí. Pravdepodobne by bolo dobré, keby ste žalovala slovenské zdravotníctvo celé, nie len jednu nemocnicu, lebo v podstate ste nenašla oporu nikde. Mal sa vás ujať prvý chirurg, brúšny chirurg, ktorý sa dozvedel o vašom stave, ale nestalo sa. To je môj názor. Ešte chcete niečo povedať? Z mojej strany je to všetko. Ostatné informácie si nechávam na potom. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme veľmi pekne za pozornosť.